Milí pacienti, leto, jeseň alebo také prechody teplotné sú obdobím, kedy môžu vznikať uroinfekty. Ak vydržíte dlhšie ako 22 sekúnd, kedy už sa pozoruje, že pacient preklikáva na iný príspevok, tak sa dozviete aj rôzne pikošky o tom, ako a prečo a v akých situáciách uroinfekty vznikajú. V lete je príčinou často to, že máme dlhší čas na sebe mokré plavky, alebo sme v termálnom kúpalisku, alebo v takých prechodných obdobiach, kedy sa nám to ešte nezdá, ale už začína byť chladnejšie. Si sadneme na studený povrch s vyššou teplnou vodivosťou, napríklad kovový, alebo aj plast nie sú vhodné. Najlepšie sedieť na nejakej deke, alebo keď tak na drevenom povrchu. Uroinfekty sa môžu prejavovať aj vtedy, keď menej pijeme a moč nám stagnuje v močovom mechúri, lebo ako náhle sa moč hromadí v močovom mechúri, je to predispozícia preto, aby sa tam veľmi rýchlo tvorili, exponenciálne vytvárali baktérie. A teda je vhodné mať dostatočnú hydratáciu, dostatočne piť a takisto nezadržiavať moč. Častokrát takáto triviálna príčina býva príčinou uroinfektov. Netreba zabúdať aj na to, že uroinfekty často vznikajú aj ako tzv. Cystitidy prvej noci, kedy pri pohlavnom styku nie je úplne vhodná poloha a dráždí sa močová rúra u ženy. Ale nemusí to byť iba prvá noc. Sú ženy, ktoré naozaj a úporne trpia tým, že po pohlavnom styku mávajú zápaly močových ciest, čím trpí celý partnerský život. Pričom sa dá tomu pomôcť napríklad postkoitálnou expozíciou antibiotík. Toto už patrí do také špecifickej liečby urológa, prípadne v spolupráci aj so všeobecným lekárom. A treba realizovať ale aj prevenciu toho, aby tie zápaly močových ciest nevznikli. Žena je prirodzene chránená tým, že má pozitívne baktérie, laktobacily v urogenitálnej oblasti a preto by sa ženy nemali umývať dezinfekčnými prostriedkami, prípadne iba tými, ktoré tie laktobacily, tie pozitívne baktérie ponechávajú a podporujú, aby zostávali v tej urogenitálnej oblasti a muž sa má umyť mydlom. A taktiež spodné prádlo by malo byť bavlnené u tých osôb, ktoré sú predisponované, ktoré majú často uroinfekty. O pitnom režime sme si už hovorili, takže treba uroinfektom aj predchádzať. K tomu patrí i dávkovanie alebo užívanie liekov, ktoré obsahujú bakteriálne lízaty. U niektorých pacientov, dokonca u takých, ktorí už používali inkontinenčné pomôcky, kde je väčšia pravdepodobnosť, keď niekto používa vložky pri inkontinencii moču, že sa tam pomnožujú baktérie. Pokiaľ sme tieto bakteriálne lízaty podávali, tak sme zabranili aj zložitejším zápalom močového mechúra, kde už boli baktérie, ktoré boli rezistentné na antibiotika. Aby nevznikalo v moči to v močovom mechúri močové reziduum, tak dávame také lieky, ktoré sa volajú spazmoanalgetika a teda uvoľňujú močové cesty, tak, aby nevznikol na konci močenia taký spazmus bolestivý, taký krč, čo pacienti často udávajú, že je príznakom zápalu tých močových ciest a takisto niekedy udávajú aj to, že na začiatku nemôžu začať močenie, že je také zastavenie močenia. Niekedy je to celé močenie sprevádzané takými, keby sme močili žiletky, bolí to, býva bolestivosť pri dotyku nad lonovou kosťou. Prípadne niektorí pacienti udávajú, že majú bolesti aj v krížoch. Myslia si, že je to zápal obličiek. Obličky bolia vtedy, keď sa zväčší objem obličky a tlačí na to púzdro obličky. A vtedy realizujeme také vyšetrenie, tu nechceme pacienta zbiť, ale použijeme také trošku ťahy ako karate, že buchneme do oblasti driekovo-krížovej chrbtice a vtedy pacient, ktorý má zápal obličiek, tak až vyskočí, veľmi naozaj ho to bolí.
Zvyčajne, keď pacienti udávajú také bolesti v tejto oblasti, ide o prenesené bolesti, o bolesti z chrbtice a nejedná sa o zápal obličiek. Zápal obličiek si vieme odlišiť tým, že zrealizujeme CRP, ktoré je vysoké. Pri zápale močových ciest, teda močového mechúra, nemusí byť CRPčko zvýšené. Takže v liečbe používame už spomenuté antibiotika, nasadzujeme ich pri prvých infektoch empiricky, to znamená, že ešte kultiváciu neodoberáme. Pokiaľ sú to opakované infekty, tak tam už kultiváciu odoberáme. A pokiaľ je to možné, ešte pred nasadením terapie, pokiaľ je možné počkať, tak sa riadíme už tou kultiváciou. Dôležitý je teda aj pitný režim, aby sme boli dobre hydratovaní. Je možné používať aj vitamín C, aby sme prekyslili moč. Pri niektorých antibiotikách je to kontraindikované, ale to už vám povie váš všeobecný lekár, ako sa máte riadiť pri zápale močových ciest. Takže zase tu platí, že prevencia je lepšia ako liečba. Zásady prevencie sme si povedali. Pokiaľ je niekto náchylný, tak ešte pred sezónou užívať bakteriálne lizáty, aby sa podporila slizničná imunita močových ciest a skúsiť sa vyvarovať, lebo každé poškodenie tej sliznice močových ciest je predispozíciou pre vznik ďalšieho infektu. Tie najčastejšie patogény Escherichia coli majú také fimbrie, také výbežky, ktoré sa zahryznú do toho močového mechúra, do tej sliznice, preto často ten moč býva krvavý. A my chceme zabraniť tomu, aby sa tam tie baktérie usadzovali. Prajem vám teda veľa príjemne strávených týždňov pri vode alebo teraz v tomto prechodnom období bez zápalu močových ciest.